Ešte raz príjemný podvečer z Nových Zámkov. Čaká nás súboj už v poradí 17. kola našej najvyššej hokejovej súťaže. HC Mikro Nové Zámky, HK Grotto, Spišská Nová Ves. Ale stále hostia na puku Rapáč. Asi vedome posielal ten puk dopredu, ale teraz urobil chybu Bárto. A je to príležitosť, po ktorej otvára Juraj Majdan. Skore stretnutia vyháňa Liga sa 11 sekúnd pred vypršaním trestu z trestnej lavice. Obrovská chyba Bárta. Veľká chyba. Tento puk musí smerovať cez všetky čiary preč a nehrať sa s tým, ale na druhej strane pekná nahrávka v podstate do prázdnej a gól. Spišská Nová Ves teda využíva prvú presilovú hru, ktorá sa hráčom hostí naskytla. Opäť je tu Vandas a perfektný zákrok Kantora. Na jeho šťastie letel ponad, ale tu je prečíslenie 2-1. Juraj Mikuš tam má Šišovského, napokon z druhej vlny Lee. Ale toho zaskočila tá situácia a zdá aj on očakával, že konca je prihrávka na modru. Lee páli, Melicherčík vyrazil puk a Mišiak bol blízko ku golovej dorážke. Farley, Lee mal to na backend, musel si spracovávať. Farley teraz má otvorený priestor, volí to na Jacksona. Dvojice brániacich hráčov a tým sa podarilo vyhodiť. A pred Nelisom musel hrať Kantor. Nelis ešte získal puk pre Hamráčka. Kantor musel naprávať svoju chybu. Ešte Torzo pár sekúnd dostáva domácim. Juromik už to zobral na seba a ten puk prepadol za Melicherčíka. Že Novozámčania si týmito situáciami vytvárajú možnosti na to, aby otvárali šance. Teraz Melicherčík neudržal Leeho strelu. Sokol ale neúspel a na opačnej strane je tu výpad štvorice Bíkov proti dvojici brániacich sa hráčov. Ligasová prudká prihrávka, skákajúci puk popred bránu, Ben Johnson ho netrafil. Opäť Juraj Mikuš. Teraz sa Šišovského klempa pred bránou, ešte sa tam Šišovský ohnal za pukom. Lee prepadol a dopredu tak ide opäť Verbeek, ten má rýchlosť, ale stráca stabilitu a tvrdý náraz, ktorý nasledoval, ale Verbeek to nevzdal a nevzdáva to naďalej. Udivuje svojou aktivitou a Novozámčania teraz môžu byť radi, že... Skúsenie prestriedal, to je vynikajúci moment. Teraz Spiska bude mať čerstvých hráčov a skoro... No, už to tam horelo pred Kantorovou bránou. A vidíme, že máme faul. Áno, bude sa vylučovať, ale nie, pretože padá gól, ktorý zaznamenávajú hostia a tým úspešným strancom je hráč číslom 18, Anthony Nelis. Tak tu sme mohli vidieť tú výhodu tej striedačky. Išli nové sily na ľad, následne avizovaný faul, ale rozhodca už to aj neodpískal, keďže nám padol gól. Krásne umiestnená strela. No, Mišák ho môže teraz potešiť. Klempa pred bránkou, čakal na prihrávku, sklepol ten puk pred Melicherčíkom, ale nedokázal ho usmerniť za jeho chrbát. Ešte aktivita, Tomáš Mikuš vykresáva aj Skerko nádej, dáva gól. A Nové Zámky sa dotiahli na rozdiel jedného gólu. Pekný dôraz od Tomáša Mikuša. Toto je ono, dosledoval ten puk dokonca, následná dorážka a gól. Predchádzajúca práca Mišiaka tentokrát žala úspech, pretože on spolu s Klempom mali podiel na tom, že sa vôbec tá situácia udiela, najmä teda Tomáš Klempa, ktorý tam naviazal na seba dvojicu hráčov. Nie až tak ako v Zámkoch, tu už ďalšia vlna, ďalšia strela, ktorú Melicherčík musel kryť. Tentokrát to bol Števuliak. Ešte Juraj Mikuš, ale dá do prihrávky Juraj Mikuša, zachytená, dopredu ide na Lis. Nelisová strela, Kantor podržal výrazným spôsobom svoj tým tejto chvíli. Váhanie s rozohrávkou na opačnej strane, Ben Johnson, Robbie Jackson, prihrávka do jazdy a Ligas dostal. Leeho strela, Melicherčík nemá puk pod kontrolou, je to gól! A Nové Zámky vyrovnávajú na 2-2. Nádherná strela. Opäť dôslednosť pred tou bránou, dorážka a gól. A oživá arena, tá atmosféra je neskutočná. Vyrovnané 2-2, Marcel Melicherčík tentokrát neudržal strelecký pokus a pohotová reakcia Austina Farleyho znamená aktuálne vyrovnaný stav na 2-2. Ten puk nemusel brankár domáceho mužstva riešiť. No ale Rapáč vymyslel famóznu prihrávku a vymyslí aj gól. Hrá sa tam teraz s obranou Bíkov ako mačka s myšou. Ešte Ulander, jeho strela. Kiel má rýchlosť, obtáča sa spoza brány, vystrelil teraz nedôraz domácich. Ak Spišiaci nevyužijú početnú výhodu, prenesú si ju do záverečnej časti hry, ale ešte Ben Johnson chcel vykúzliť.
Ale Robiček som teraz dokázal vyhodiť puk opäť do stredného pásma a opäť sa ho ujíma jeho spoluhráč Tomáš Klempa. Ten si vylepšuje pozíciu, páli a Melicherčík musí chytať. Ktorý sa snaží ešte zabojovať, Mišiak rovnako tak a pozor, tu Mikuš dostal hokejkou od Giliáka do tváre. Arbitri nemajú dvihnuté pravice. Tak sledujme, Tomáš Mikuš. No a tak tu bola Mišiaková hokejka podľa mňa. A je to tak, áno, rovno do tváre. Ale tu sa otvára priestor pre Verbika. Verbik má rýchlosť, Ligas bude mať čo robiť, aby Verbika eliminoval. Krásna prihrávka na Kerbašiana, ale... I na Johnsona, ten mu puk vráti. Lee a Farley sa zlakol, ale prihral ešte Robinu Jacksonovi. Puk tam stále lieta, Robin Jackson nemá s ním hrať. Tak teraz tam debatuje s rozhodcom, pretože mu tam jeden z braniacich hráčov rozsekol tú hokejku na polovicu. Tam lietali tie nahrávky krížom. A teraz už Johnson. Mikuš. Lee. Harley. Tomáš Mikuš Melicherčíkov. Kľúčový zákrok o Kamihu. Už môže vartovník spolu s Kerbašianom vyraziť dopredu. Kerbašian čaká na puk. Vartovník to zobral na seba. Natala na Tomáša. Natalová strela tečovaná. Ľavý betón Melicherčíka zasiahol opäť včas. Áno, chce to rozhodnúť v riadnom hracím čase. Martin Chovan zakončil, ešte tam bola dorážka Farlio, ešte tam ten puk poskakoval. Nových spoluhráčov naskočil tam aj Brian Rapáč, Majdan to vzal na seba, v zápätí skončil na lade, posúbuje s Kozákom, ale čo teraz vymyslí Robbie Jackson a Farley? Robbie Jackson zabrzdil svoj pohyb. Farley prebral po ňom štafetu, prihral pred bránu a jojojoj! Robbie Jackson tam rozhojdá Melicherčíka a rozhoduje dnešný zápas. Krásne ručičky, nádherný gól, ale všetko to začalo bohužiaľ Jura Majdana, ktorý mal dobrý zápas, ale tam tá strela bola zbytočná, z toho išiel hneď protiútok a Zampil dokázali získať ten bok na svoju stranu.